ľudia, vítam vás u nového videa a dneska tu hráme čo? Brawl Stars! Takže tak po dlhej dobe včera vyšlo video, dúfam, že ste ho videli po 10 mesiacoch na YouTube. 138. Kiko má 138, alebo 174, alebo tak proste. 178, ja mám Gasa. Ja mám 190 Berryho. Dobre, tak Jo, takže ideme hrať s týmto kombom, ľudia, dúfam, že sa nám to podarí. Bude to hodne ťažké. Jo, tak to dáme, raz, dva, tri, to dáme. Ja sa bojím. To je v Chile. Budeš, tak to poviem, jo. Hej, ja som miesto oného dával... Pozor, dotyká jak nejaký šláger. Ja som tam dal sprej. Pozor, Erik. Čo je? Yes, dobre, zabil som Ems. Nezabili. Dobre, super. Som dal Ale ja nemôžem nič ovládať, mne to nejde ovládať. Maga. Ne, do prdele, kam, toto nebude ľahké. Bude ľahké, lebo som zabil vám. Yes, je tu len tyk. Snowman. Ty to nedáva. I wanna be a snowman. Ja zabil som Come ho. on. Má 3 kily. Jo. Že David. Je tu nejaký debil. Kam je? No, ja si na ďalšie kolo zoberiem kolet, lebo ja viem za kolet dobre hrať. Omaga. Stojte! Čirári? Takže Ľudia, prohral som. ľudia, my sme tu niečo robili, riešili, takže sorry. Ja som skapal, Marečku to dáš. Sa bojím. To nedá, on je vyhrať za kolet. Ale hovorte jasne. dali sme. Jaris. Už sa ho už otváral, hej. Ľudia, už som si otváral stan, robá nič. Rare, pekne. Teraz ja si chcem dať kolet, počkaj, koľko mám na kolet? A ľudia, ja mám ešte questy. Máš kolet? Počkaj, mám vlastne kolet? Asi nemáš. Mám. Jasné, že ju mám. Erik. Mám na nej 169, Kenjiho. Ja neviem. Ne, na tom máš moc pohárkov na Kenjiho. Tak na koho? No. Tak daj si Buzzlightera. Vás? Buzzlightera. Toto? Áno. Erik, že viem hrať dobre za neho. Daj si ho. Ukáž to? Ne! Ukáž To čo si dávaš? Čo je? Toto je najsilnejšie, že si mal toto. Môžem mu dať odber? Hej, už tam bol. Baz rakeťák. Však aj u nás je Buzz rakeťák. Erik, to sa vlastne Erik, ale mne to nejde. Marek povedal, že cool. To vypípame. To vypíkame. Kurva. To sú slabí, ne? Kurva. Nejsme, ja ho tu hitujem, ale hodne... Môžem si opísať? Ne, ja som mal ulti. Dneska. Marek, však máš Buzzlightera. Ale on mi dá dole. Toto dohrám a idem. Keď mám ultinu, takže to je dobré. Ja idem natočiť nejaké video. Keď toto dohráme, tak náš jeden priateľ bude musieť ísť preč, takže budeme hrať len s jedným, s Marečkom a budeme hrať dua. To čo pípa? Ne. To komu? Ne. To na YouTube. OK, takže teraz pokračovať v duu. Čakaj, si dám to strieľanie. Chlapci, ja idem natočiť nejaké. Čau. Toto tiež vystrihnem. Ja viem poprostriať, potom sa pozrite na to video na YouTube. Buzzlighter, have a piece. Treba ísť. Takto treba ísť. Ne. Jak? Ja tam určite nenechám toto. Určite nepôjdem od znova. Jasné, že to vystrihnem. Nepôjdem od znova už. Ne! Hejtite, Davida, on chcel, aby som si zobral no-skill brawlera, to je najhorší brawler. To je môj najlepší brawler, najobľúbenejší. Vždy takto sa pozrieť. Čo máš iba koho? Neviem. Pozrieme sa. Alebo na 28 nie, na 27 nie, tak. No, blbnem. Daj si 30, daj si 40. Počkej, nemusíš kúkať, pozrej. Trophies. Most trophies. Je to najlepšia hra. Áno, najlepšia hra. Najhoršia hra. A najlepší brawler je v tom Edgar. Áno. Není! Áno. A čo? Vy úplne ste na Kenji? Kenji je no-skill brawler taktiež. A je OP, ale. Pozor.
A Edgar. Počkaj, ja si nemôžem cez teba nabíjať ultinu? Asi ne. Toto nedám. Protože ja som si... Jaj. No, sme v šlamastike. Oh no, Buzz Lightyear! Bez pavru, ježiš. Bez poweru? Ano, aj ty si bez poweru. Dva powery! Ne, rýchlo 2 powery. Let's go. Ďakujem. Ďakujem. No tak keď odídeš, tak neskapeš ty logik. Toto vám nedám. Vydrž. 3, 2, 1. Vydrž, boj. Oni sa ma vždycky boja. A ja sa bojím. Hej, nepipaj z tú kolobežku. Kde mám tú zbraň? Na mojej kolobežke. To tam nespaj. Toto nespravdám. Spike, ja som bez pravdu, oni tu majú typci sedieť. Tu je bez pravdu, pomôž mi. Ľudia, toto video je veľký fail, ale ja dúfam, že sa vám páčilo, takže čaute.